Bonsai Slovakia 2014 je už 17. ročníkom v medzinárodnej výstavy bonsajov, sújseky a čaju. Tento rok myslím si, že bude veľmi zaujímavá už len tým, že zúčastňuje sa jej veľmi bohatom programe účinkujúci zo 11 krajín sveta. Prileteli špeciálne na túto výstavy napríklad Budi Sulistio z Indonézie alebo Takahiro Mori z Japonska, ktorý vyslovene na naše pozvanie príde. Je to pre nás veľká česť, že uvidíme tu tvarovať veľkého bonsajového majstra. A my by sme pozvali každý deň výstavy Bonsai Slovakia, ktorá ide od štvrtku do nedele, na bohatý kultúrny program, ktorý ide non-stop v pavilóne A. A je to vlastne program zameraný každý deň na jednu ázijskú krajinu. Vo štvrtok sa začínalo s dňom Číny, piatok je venovaný Japonsku. Sobota úžasný, bude farbistý, bohatý deň na hudbu a tanec, i bude indonésky. A nedeľa bude patriť Vietnamu a jeho kultúre. Každý deň popoludní tu máme významné tvarovanie takých až naozaj svetovo známych majstrov, ktorí budú tvarovať bonsaje z jednoduchých rastlín do tvaru bonsajov. A nebudú tu len svetoznámi majstri, ale budú s nimi robiť aj deti. To znamená, že máme tu napríklad aj vystavovateľa malého Matea z Talianska, alebo súrodencov Dobšovičovcov z Trnavy, takže prídu nám sem tvarovať deti z Veľkej Biteše z Čiech. A tým pádom si myslím, že ten program, ktorý tu je veľmi pestrý a zaujímavý. Takže kto má rád dobrý čaj, krásne bonsaje alebo kamene sújseky, tak výstava Bonsai Slovakia 2014 je tu pre neho.